A mám niečo povedať do mikrofónu? Áno. 1, 2, 3, 4, 5. Dobre, áno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ďakujem. Ďakujem. Vyspal som sa dobre a bolo to zaujímavé, lebo priznám sa, že som si lahol už okolo 8:45 s rodinou a zobudil som sa prvýkrát niekde okolo 10:30. Ale mal som vypnutý mobil a nechcel som nejako riešiť veci, tak potom som sa ešte prevalil na druhú stranu, ešte som zaspal a zobudil som sa prvýkrát, bolo 3:39, to si spomínam, to už bol posunutý čas. A keď som si pozrel mobil 3:39, tak práve myslím, že 3:39 alebo 3:40 vyšli výsledky. Takže som sa zobudil 3:40 a rovno vyšli výsledky akože voľby. No takže to bolo také akože sympatické, že som sa k tomu vlastne prespal, tomu výsledku. No a vlastne potom som už nespal. Potom som ešte sledoval, ako vlastne funguje zastupiteľstvo, ako dopadne. To je tiež veľmi dôležité na fungovanie mesta. A tak. A potom som už len sedel a premýšľal. A paradoxné je, že dnes by mal môj otec narodeniny zrovna dnešný deň. 30. oktobra, hej, tak sa narodil, hej. Ten by to glosoval určite. Ten by to glosoval, alebo ten by to nejako komentoval, hej. A čo máte ešte v pláne dnes? Teraz vlastne ja si pocestujem do Bratislavy. Myslím, že Radio Express, potom je RTVS, potom myslím je vstup do Markízy, asi online, ale je. A ešte zvažujem, lebo Matúš Valo ma pozval večer na Stinga. A Sting je môj celoživotný spevák, ktorý ma prevádza celým môjim životom. Takže asi skončím večer na Stingovi, na koncerte Stinga, lebo som prijal Matúšové pozvanie a užijem si to s ním. Je to taká symbolika toho, že otec má narodeniny, dnes môj nebohý, a večer má koncert Sting. Takže to je také, je to pekná symbolika dnešná. A myslím, že aj Matúš vyhral, aj všetci vyhrali. Tak. Môžeme teatri. Ešte na to vás pomôže.
vy vládzete? No. Nevládzete. Ako to musela byť ťažká noc však. Ťažká bola, alebo... Tak? No ja, no jasné. Joj, Bože. Áno, no. No to si vybral taký termín, Radko, to je tak. Double ASTM. Double. Že dva v jednom. Takže dobré, áno, dovolte mi, aby som sa najprv teda poďakoval Bohu, lebo na veži mestskej je napísané, že keď Pán nechráni mesto, darmo bdie, kto ho stráži, čiže ďakujem Bohu za to, že nás chráni a že môžeme ďalej vládnuť. Ďakujem samozrejme svojej rodine, tá pre mňa stála, myslím si, že bez síly rodiny a vzťahov v rodine by som to asi nezvládol, takže ďakujem mojej rodine, ďakujem mojim priateľom, lebo tak, ako rodina sú v živote dôležité priatelia a tí ma celý čas podporovali, mnohí z nich sú tu, takže ďakujem za to. Je to taký silný moment, musím povedať, aj dojímavý pre mňa. Dnes má môj otec narodeniny, nebohý, takže trošku mi je to tak ľúto, nehnevajte sa, lebo otec by sa dnes dožil svojho výročia, bohužiaľ tu nie je. Bol by hrdý. No a zároveň chcem povedať, že ďakujem občanom, ďakujem voličom. Veľmi si to vážim. Je to štvrtýkrát po sebe cez 70%. Je to obrovská sila. A aj keď teda bola menšia účasť, ja osobne budem robiť všetko preto, aby som presvedčil všetkých obyvateľov mesta, že táto voľba je pre toto mesto správna. Že je to o nás všetkých. Sme Európske hlavné mesto kultúry. Myslím si, že sme na sebe závislí, bez občanov. Proste doteraz by som nebol úspešný, som úspešný vďaka našim Trenčanom, vďaka Trenčankám a vďaka tomu, že tvoríme takú spoločnú rodinu. Je to veľmi dôležité. Čakajú nás spoločné výzvy. Chcem slúbiť Trenčanom, že určite urobím všetko preto, aby sme do poslednej fázy až pred modernizáciu potiahli tú rekonštrukciu starého cestného mosta. To je niečo, čo nás trápi a to vám sľubujem, že urobím všetko preto, aby sme to zvládli tak, aby na konci roku 2026 bola pripravená modernizácia. Urobím všetko, čo bude v mojich silách, aby sme spolu s mestským zastupiteľstvom zvládli aj rekonštrukciu autobusovej stanice a železničnej stanice. Absolútne ďalšia dominancia, na ktorej budem veľmi tvrdo pracovať a zároveň samozrejme Európske hlavné mesto kultúry spolu s tímom a so všetkými obyvateľmi mesta sa budem snažiť nejakým spôsobom reprezentovať nielen Trenčín, ale aj Slovenskú republiku, aby sme to zvládli. Som naozaj rád, že do trenčianskeho zastupiteľstva sa dostala drvivá väčšina dobrých a slušných ľudí. Toto je absolútny základ. Musím povedať, že mestské zastupiteľstvo je vyskladané z dobrých a z väčšiny dobrých a slušných ľudí. A to je pekný základ pre spoluprácu a pre vládnutie. Čiže toto je tiež veľmi dôležité. A záverom ďakujem ešte raz za podporu úplne všetkým ľuďom, ktorí za mnou stáli. Aj môjmu týmu, ktorý mi robil volebnú kampaň. Nebolo to so mnou jednoduché, boli tam aj emocionálne chvíle, vypäté chvíle. Tá kampaň, musím povedať, bola dosť drsná. V istých chvíľach podľa mňa až prekračovala všetky hranice. Ale dnes na záver môžem povedať, že a poviem to, dlho som rozmýšľal, či to poviem, ale chcem to povedať, že je to aj víťazstvo nad zlom. Je to, pre mňa je to víťazstvo nad zlom, pretože bolo to príliš častokrát o klamaní a o zle. A preto je to príbeh ako z rozprávky. To znamená, mám pocit, že sme zvíťazili nad zlom a za to som veľmi vďačný. Ďakujem pekne.